Na tento výkon teda to akože opäť tu máme showmenku našu. Pri mikrofóne francúzska Bérénice Mejtová, currently first, so you're satisfied with your performance? Yeah, I'm very happy because I had some problems with my knee at the beginning of the season. So now it feels good to skate on this ice and having some great feelings. It seems that you're gonna took a first better place than the last year, so the forms came up. Yeah, I hope so. Well, I will wait now. Okay, thank you very much. Thank you. Bérénice Mejtová je spokojná so svojou voľnou jazdou aj najmä vďaka tomu, že mala na začiatku sezóny problémy s kolenom a že sa z toho dostala a predviedla takúto jazdu práve v tejto chvíli na takomto podujatí, že to vyšlo a dúfa, že to umiestnenie, aké mala minulý rok, že bude lepšie a teraz musí už iba čakať na svoje superky. Robila ale veľmi pekne aj choreograficky jazdila, nádherné ruky, mäkké ruky, pekný prejav.